Bonjour, zdraví vás Flover1. Toto je ďalšie video. Je to review jedného servera. Volá sa, že SX Clan Minecraft server. SX znamená Street Extreme. Takže teraz by sme si server ukázali. Ja som tu administrátor. Onedlho budem natáčať nový server, ktorý je úplne bombastický. Akurát som sa rozhodol, že tento bude dobrý, lebo vlastne so Street Extreme plánujeme československý Minecon, takže tak. Čo k tomu dodať, tak počkaj. Je tu zo pár vecí, ktoré som staval ja. Napríklad moja Iberdobrá socha, ktorá je tak pár percent podobností mne. Lebo nie je taká vlna, takej farby, ako mám ja pleť, takže jo, tam to môžete vidieť. Tam je moja ďalšia stavba, TVT Arena, ktorú som kus premakal. Nechcem sa chváliť, tak ale čo je pravda, to je pravda. Proste tu vode doma, či dnuka. Ak je tvoj tým pripravený vstup na pressure plate, takže vstupí na pressure plate. A keď aj druhý tým vstupí na pressure plate, tak keď tu vstupí na pressure plate, tak vlastne vtedy sa aktivujú obidve tie keď vstupím na pressure plate, tak sa aktivujú obvody, ktoré sú samozrejme spomalené, takže sa to aktivuje pomalšie a vtedy sa otvoria dvere. Tento server je už na Minecraft 1.1, ako ste si mohli všimnúť, takže sú tu tie spawnovacie vajíčka. Veľmi som ešte neskúšal, čo sú to zač. Je tu možnosť zmeny jazykov, ale ja si to nebudem meniť, lebo to bolo proste nenormálne, že chcem Silverfish a mám tam rybenku, tak to mi tak bylo do očí, že rybenka. Ten fond bol taký škaredý, hnusný, ako Ogr sa ide osrať. Taktiež sú tu nejaké iné sochy, ktoré si nestával ja. A v každom prípade tu staval Anabelka Muck, ktorý sa mi vidí. Bude celkom dobrý staviteľ. Akurát tie sochy sa mi zdajú príliš ploché, ale nie, to je dobré. Tá hlava není, akurát tá hlava je ušla. A to, že telo je 4 bloky hrubé, to ušlo taktiež aj mne, lebo ja som dal 5 blokov, takže tuto aj môžete vidieť. Taktiež tam sú ďalšie stavby od Anabelky, ten Creeper, ktorý sa mi vôbec nepáči, lebo je škaredý. Prepáč, Anabelka, sú taktiež ostatní. Takže sú tu nejaké tie chodbičky, ale to ma netrápi, lebo je to škaredé. Takže tu sa stavia ďalšia socha, ktorú stavím už teraz ja. Bude tu socha admina Matesa. Neviem, aké má číslo znamenám, to som si nezapamätal. To je proste jedno. Čo viac o serveri? Počkať, code, akože zombie ma aspoň nesklame. Takže toto je zombieho reštaurácia. Práve síce, že sú lagy. Server dneska prešiel updateom, to bol pár sekundový update, asi 20 sekúnd trvalo prehodiť to, takže nič moc.
radnica je tiež celkom pekná a taktiež by som chcel podotknúť, že veľmi pekne ďakujem SX klanu, že mi zasponzorujú môj nový projekt, to je admin server. Viacej vám o tomto projekte nepoviem, aby vás to zaujímalo a aby ste si prišli zahrať potom na môj server. Takže projekt admin server bude projekt, o ktorom vám už viac nepoviem, ako som povedal. Takže všetko sa dojete v čase, když mi bude bežať admin server. Možno, že to čo vydiskujete z názvu. Ale keď mi budeš bežať admin server, spravím konkurs na prvého admina level 3, respektíve vyberiem ako z môjho channelu, to bude rovno admin, takže nikdy nevieš, či to nebudeš ty. Neviem. No, viac už by som tak nič nedodal. Že či toto tu ide. Nie, nejde. Nemám práva na to. Chcel som vám ukázať enchantovanie luku, ale to asi nebude možné. Na level 11 nie sú také super výbery enchanty, tak ale... tam som mal. Zase. No, damage 1, takže... Novinkou je taktiež si myslím, že v creative sa kazia veci. Takže lúk vlastne, ak budete z neho strieľať, tak on sa zrazu pokazí a koniec, zničí sa aj v creative. Meč taktiež. Je tu zo pár závažných noviniek na update, ktoré sú úplne iber premakané, takže nemáte sa čo báť. Ďalšie videjko by som vám chcel už priniesť. Myslím si, že to bude náš seriál Lost and Damaged, alebo tak nejak, ešte neviem, názov si ešte nejako vymyslíme. Ak by ste chceli Left 4 Dead častejšie diely, lebo som pridal druhý diel a najčastejšie zatiaľ pribúdajú videa z Minecraftu, tak mi píšte pod komentár pod tohto video, že chceme ďalšie video z Left 4 Dead a keď chcete z multiplayer, tak chceme ďalšie video z multiplayeru od Left 4 Dead. Ja určite natočím multiplayer. Možno, že to bude next gameplay. Ak nájdem No Mercy a štvrtú časť, tak možno, že tu nahrám multiplayer zrovna, ak nenájdem, tak nahrám niečo iné multiplayer zrovna, tak ale to je zatiaľ tajomstvo. Taktiež by som chcel poďakovať mnohým ľuďom, ktorí so mnou natáčali, pomáhali mi a dúfam, že mi ešte pomôžu. Chcel by som týmto videom vás všetkých pozvať na československý Minecon, ale nie ako špeciálnych hostov. Tých pozývame na rozhovory osobne. Napríklad pozvanie prijal Pogo, Doktornár, ktorý to ešte nemá na 100% listé. Prijal to aj DJ Chaos aj XX Marek. XX Marek vlastne je od týmu Game5, ktorí sú nenormálne dobrí developeri, robia hry. Teraz plánuje niečo veľké, Trident Empire. Osobne sa na tú hru teším, budú aj v televízii, takže v roku 2013 na začiatku vyjde ich beta verzia, Trinity Empire a Replay to zrecenzuje, takže Game5 bude slávny. XX Marek okrem toho bol na reálnom Minecone, takže chceli by sme sa s ním o tom porozprávať a všetko. V prípade hľadáme nejakého speváka, speváčku, či bol ochotný naspievať nám nejaký song.
Poprípade by sme vymysleli nejaké paródiu, slova, nejakú tú pesničku zostaviť, takže píšte mi komentár pod videa, alebo na e-mail, ktorý bude vo videi, takže pardon. Teraz možno uvidíte, ak to tam dá, možno nie, ak na to zabudnem. Skype môj a e-mail, na ktorý sa môžete obrátiť s požiadavkami, takže díky za pozornosť a čau.